Si ľudia prečítali program, ja som si pozrel jeden príklad, vám uvediem, program Progresívneho Slovenska a predstavte si, oni si tam píše, že vy si nesmiete predať byt len tak. Vy ho musíte najprv ponúknuť štátu, keď vy chcete predať váš byt, musíte ho ponúknuť najprv štátu. Tak možno, že kopec ľudí, ktorí dnes chcú voliť Progresívne Slovensko, sa bude chytať za hlavu, že prečo oni musia svoj osobný majetok, prečo si nemôžu robiť, čo chcú, prečo musia predávať štátu najprv, ponúknuť štátu. No, ja som to ešte nečítala. Predpokladám, že to má byť nejaké predkupné právo na nájomné byty, ako to mi dáva zmysel. Predkupné právo na byty v osobnom vlastníctve. Dobre, ale asi za trhovú cenu, nie za nejakú socialistickú cenu. Len aby sme tu zase nešírili niečo, čo tam nemajú v tom programe. Ale keď to je za trhovú cenu, prečo musíme mať predkupné právo? Však keď to štát chce kupovať, lebo nevie čo s peniazmi a začne masívne kupovať byty za trhovú cenu, tak nech sa páči. Nech si otvorí reality.sk a nech tam denne kúpi 100 bytov. Keď to je teda za úplne trhovú cenu, nepotrebujeme predsa pravidlo, že štát má predkupné právo na váš byt. Dobre, čiže trúfate si... OK, vám sa to akože zdá, že úplne normálne? Pán predseda, opäť mi to dávate do úst. Ja sa vás teraz pýtam. Ale ja tu vôbec nie som na to, aby som hovorila svoje názory, ja tu som na to, aby som sa pýtala. Ak tu budeme mať Michala Šimečku, rada sa ho na to spýtam. Nech to obhájí, vysvetlí a voliči sa rozhodnú, či sa im to páči, alebo nie. To sa mi strašne tak akože uletené, že ja si chcem predať môj byt a nemôžem si ja vybrať komu, lebo ja ho musím ponúknuť štátu. Dobre, takže trúfate si na viac ako 5%, to je vaša odpoveď. Určite áno, jednoznačne.